Dobre, ideme hrať Rainbow, že sa ako druhé video. Neviem, čo to bude teraz. 2v2 možno, keď pôjdu. Toto by som bol rád, keby 2v2, no. Akože 2v2, nie? No. Dobre, to idem 2v2, neviem. Iba 75 level som, akože rankedy môžem hrať už dávno. Ale idem dať 2v2, 5v5 alebo 2v2 alebo 3v3. Ja dám 2v2. Dobre. Nie, takú divku idem. Nie, dobre. Keď teraz ňu prehrajem, tak debil. Čo dávaj more. Mne sa to šeko. Vidím, mne sa to šejkuje. Złe. Dobra, jest płesznia. Ale mam aspoň snajpu. Ale musimy tak tu dać. Mam loto, tak. Myślę, gdzie to pójdzie. A ona ma snajpu, nie? Jak ma snajpu! Ma lepsze wersje, no. Akože potrebujem rýchlostný. Co tu rýchlostná vec? To je. Doleci! Kurde, mi chybało, no. 100 HP. Knife mam. To mi bardzo nie pomoże, no. No, knife mi bardzo nie pomoże, no. To może mi jeb. Masz tak. Dobra, mam tu. Żeby dalszą tu snajpik. Tak, snajping tak. Ma, to ładne. On ma snajpu. Jak co mi dał headshot? Paradny headshot. Proszę headshot. Pana beka. Headshot mi dała! Dobra, 2, 3. Au. No. Musimy dać to flash. Mam flash. Ale to mi bardzo nie pomoże. Warner ma. Tak są. Ja już serio mam powiem. Że tu nie ma więcej. Że upolnie prehrałem tak. Ten knife mi nie pomoże. Ale piszcie komentarze tak, że jak hrają, albo tak proste, że czy chcecie dalsze wideo z toho? Mi się chciało to robić. Jaki headshot da? Po. Tak. Dobra, tak. Idziemy drugie koło. Dobre. Już mamy, co mamy robić? A mamy crossroad. Może być crossroad? To nie crossroad, tak. To najgorsza mapa. Sniper. To co kuka jak dostał. Zabił ma. Dobre, dał si to! Yes! A chcę to dodać 15.
A potem sobie kupimy Warner. Damy koło tak. Dawaj. Dawaj, ty noob. Chowacie si, że je noob a dáte headshot. Ako hovorím, že dáte headshot. Ako má bat. Dobre. 7 minút. Čo musíme dať elimination. Taký headshot dostal. Fajné. To je najlepšie, ten headshot. Headshot dostal zás. Jedných Sigma Boy, tak sa môžete pripojiť a môžeme hrať. Taký headshot. Dávaj, noob! Môžeš skákať na záchod. Sa posrať môže. Že by si neposral. Ale aj sa odpojil, takže ten sa tiež odpojí. Aspoň má odvahu sa skryť. Sa ide posrať more. Dobre, máme to. Bol najlepší. Dobre, ideme si kúpiť ten Wagner, alebo si nechám na letu. Ja si ho kúpim. Máme to. Dobre, ideme ním poslať. Idem poslať 2v2. Tak poď mi. Dorite, ja s tebou. Ja nie som ani taký dobrý, ale dám dog. No station. Díky. Tam vanu. Ja som to ešte nikdy nemal. Nebojíš sa? Kde je tá noob? Čo? Dostal. Fajnový prác na prdelku. Da. Burn ho. Ideme hore na strechu. Ideme ho tak prekvapiť, OK? Že... No poď. Neboj sa. Jež mám 0 srdiečok. Už ma prestriklo moje.
Nie rob z siebie chłopaka. Bo ani ty nie wygrajesz, ani ja. Chápeš to może? Nikt tu nie wygraje. A ty powiesz, że... A ja odpowiedział się. Czuć, bo... Teraz już będziemy kończyć ten wideo, także czuć. A się zrobimy tutaj wersji. Czuć.